Krásny deň, milé ženy, ja vás vítam v tomto mojom vianočnom nahrávacom kútiku a budem vám prinášať moje tipy na vianočné darčeky. Idem hneď na to. Na e-shope www.naturellook.eu nájdete takú sekciu označenú Vianoce a tam sú pripravené balíčky, kniha Omladnite s tvárovou jogou a sada takýchto vonných sojových voskov s esenciálnymi olejmi. A je možné si zakúpiť teda balíček kniha plus vianočný punč alebo kniha a vône tzv. Chill out. A na stránke aj nájdete presný popis, aké sú to vône. Takto vyzerajú vosky v krabičke. Tento vosk do vonnej lampy sem hore. Tu si zapalíte sviečočku a tie esenciálne oleje sa budú z toho vosku uvoľňovať. Krásne to prevonia celý dom. Je to zdravé, nie je to žiadny chemický koktejl. Takže nočný punč alebo chill out plus knižka nájdete na mojom e-shope www.naturellook.eu.